V základnej škole na Vajanského ulici v Lučenci sa už niekoľko rokov pravidelne zapájajú do medzinárodného projektu Erasmus+. Vďaka nemu privítali počas 2. májového týždňa návštevu žiakov a učiteľov zo zahraničia. Prišli k nám grécki žiaci, španielskí a nemeckí žiaci, pretože spoločne s týmito školami realizujeme projekt zameraný na udržateľnosť, na zdravé životné prostredie, na účelné využívanie prírodných zdrojov, tak aby sme s nimi neplytvali, aby sme vedeli sa správať priateľsky k našej planéte. Študenti k nám prišli na 1 týždeň, bývajú v rodinách u našich žiakov. Je ich spolu 21, pretože z každej z týchto krajín prišlo 7 žiakov a 2 pedagógovia. Naši žiaci sa takto isto v minulosti počas tohto školského roka zúčastnili v septembri takejto týždňovej akcie v Chortiatis v Grécku. Ďalej v decembri to bol Ludwigshafen v Nemecku. V marci sme navštívili Pamplonu v Španielsku. No a toto je posledné stretnutie, ktorým celý tento projekt završíme. Vďaka projektu cestujú žiaci a učitelia do zahraničia a získavajú tak potrebné jazykové a vzdelávacie zručnosti. Celý projekt prebiehal v anglickom jazyku. Pre hostí pripravili počas týždňa vzdelávacie aj voľnočasové aktivity. Keďže náš program sa týkal udržateľnosti, tak sme navštívili bioplynovú stanicu v Boľkovciach a farmu v Telke. Veľmi by som sa chcela poďakovať majiteľom týchto prevádzok, pánovi inžinierovi Slocíkovi a pánovi Ďurčíkovi, ktorí nám nezištne poskytli možnosť navštíviť svoje prevádzky. Ukázali sme im naše nádherné Vysoké Tatry a z nášho blízkeho okolia sme navštívili Šomošku. V areáli základnej školy spoločne vysadili ovocné stromy. Zasadili sme, každá krajina zasadila 1 ovocný strom, čiže dokopy 4 ovocné stromy ako symbol priateľstva a udržateľnosti a veríme, že nám budú prinášať ovocie. Vrcholom programu bol slávnostný program v kine Apollo v Lučenci, ktorý pripravili žiaci a učitelia. Okrem environmentálnej témy bol venovaný aj Dňu matiek. They made a wonderful program for us to get to know at least how is it possible in 5 days to learn what here is Pripravili pre nás veľmi pekný program. Za posledných 5 dní sme videli Vysoké Tatry, ktoré nás ohromili. Spoznali sme tiež prírodu okolo Šomošky. Navštívili sme bioplynovú stanicu. Počuli sme o tom veľa, ale naživo sme to ešte nevideli. Mali sme tiež veľmi dobrého sprievodcu. Tiež sadenie stromov bolo veľmi pekným symbolom priateľstva. Chcem vysloviť veľké ďakujem za to, ako ste nás privítali a tiež za celý projekt. So I would like to say thank you as you welcomed us and for this project. I really enjoyed and liked this week. It was Tento týždeň sme si veľmi užili. Bola to pre nás jedinečná príležitosť spoznať ľudí, ich rodiny a ich kultúru. Veľa sme sa od nich naučili a dúfam, že aj oni od nás. And I hope they also learned something from us. Na záver pobytu všetci dostali certifikáty o absolvovaní projektu. V projekte Erasmus Plus plánujú v základnej škole pokračovať aj naďalej. Aktuálne sa chystajú do Česka, Francúzska či Bulharska.